nie? Tak jest, nie? Spíš tam hore, do piči, keď tam príjem. Ja rozumiem. To jest latać po schodach. Jo. Jak to takie dzienia przed to pałac, to jest rasta. Zabijaj moju riť! Pozeraj! Ty kokosy! To piťota na kozy. Ty kokosy! Kámo, ty máš dali ti kozy! Do piči, keď tam idem hore. Keď tam ide. Myslíš, že... Ero, ideš, Eri! Kozel, ešte jeden kotr. Kotr! Marek! Ty Piotr! Ty to miał A nie chytaj ma! Co robili ten kokos? Nie chytaj ma synua! Kozel, pozma ci kokos! Nie chytaj ma synua! Erik! Kotr me let. Mi idete? Pola cię ma z tym na spinie! Gdzie wy? Na spinie! No, mi idete? Dole sa ti to páčilo, čo? A teraz hore to nič! A teraz hore to nič! Nie? Kde zohnám tú kávu? Dole, na stole. Necho tam. Erik! To už ten. Nerob, ty kokos! No. Erik, nie! To piči, chyťte, kurva! Erik, poď dole. No piči, ja som... Peťo, chyť ho. Mal piči. Chyť ho za nohy aspoň do piči. Ero, poď dole si pár! Poď sem, Erik. Tebe. To mám 5 rokov a... Erik! Hore dole. Ale si nebolo zatiaľ piča! Jed na to, poď dole. Ero. Áno, sem na to, poď dole na víno radšej. Máš? Nemáš. No, nemáš Á, dole. drž. Erik, nelez. Poď tu je dole bandastička! Poď dole. Bandažička! Čo tieneš? Poď už dole, ty kokos! Kurva, musíš.